vás pri prvom dieli internetovej show Game Gauč. Touto show vás bude sprevádzať Dominika a Zuzka. Dnes by sme vám chceli predstaviť nášho prvého hostia, je to náš šéfredaktor Dominik Schmidt. Ahojte. A predtým, než sa spustíme do horúceho rozhovoru z jeho súkromia, tak sme si pozreli krátku egosprchu a vlastne to je anketa študentov našej školy. Kamarát, dlhoročný priateľ, vzor a jeden z najlepších študentov na našej škole. Vloger. Videl si nejaké videá na YouTube? Nie. Tak vysoký, čierny, pekný žiak druhej triedy, dobrý žiak, kamarátsky, priateľský, ešte niečo? Veľmi ochotný vždy pomôcť spolužiakom aj voči ostatným žiakom veľmi sympatický, dobré správanie, dobré vystupovanie. A nejakú takú vtipnú príhodu si im pamätáte? No zatiaľ nemyslím, ale ba. V Paríži, keď sme boli, tak požiadali na Champs-Élysées reportéri veľmi mladej parížskej televízie napodobniť fanúšika na futbalovom zápase. Tak Dominik sa toho ujal bravúrne a bol odvysielaný vo francúzskej televízii vo večernom spravodajstve. Dominik Schmidt, v prvom rade spolužiak, moderátor, fotograf, strihač školských videí, youtuber po prípade. No tak, je to študent z našej školy, ktorý väčšinou moderuje tie podujatia, ako napríklad teraz matrikulácie a ešte sa mi zdá, že je také. A videl si potom vlastne to odvysielanie vo francúzskej televízii? Nie, k tomu som sa už bohužiaľ nedostal. Ale chcel by som si to pozrieť. No mňa by to tiež zaujímalo. Tak nám teraz povedz, už si účinkoval niekedy v takomto projekte ako teraz? Napríklad. V podstate toto je taký prvý projekt, v ktorom účinkujem takýmto spôsobom. Z mojich vlastných projektov, väčšinou čo robím vlogy, tak tam väčšinou účinkujem sám a je to také iné, že proste človek sa doma posadí pred kameru a kecia. Poprípade si sadne za mikrofón a načíta nejaký príbeh. Ale toto je skutočne jedinečný projekt a som veľmi rád, že môžem byť ako aj jeho zakladateľom, tak aj jeho súčasťou. Aký je to pocit byť hlavou takéhoto projektu? Obrovská zodpovednosť, pretože leží na vás v podstate to, ako ten projekt vypáli a kebyže to mám sám spraviť celé, tak by som to asi nezvládol. Tak preto ste tu aj vy ako moderátorky, preto za kamerami, takisto strihač. Všetci ľudia, každý jeden z nich má obrovskú úlohu v tomto projekte a je to skutočne veľká zodpovednosť manažovať to a zároveň starať sa o chod toho projektu. Asi s týmom veľmi spokojný? Áno, s týmom som veľmi spokojný. Čo sme zatiaľ spravili obrovský kus práce, tak dúfam, že to bude aj pokračovať. A ako ďalej plánuješ posunúť tento projekt? Toto sú veľmi závodné otázky. Tak rozhodne chcem v tomto projekte pokračovať a ak by sa to podarilo, tak v budúcnosti by bolo fajn, aby sme zohnali nejakých sponzorov, že by sme ako si mohli si my už dávať nejaké také mini honoráre, alebo že by sme platili ľuďom, ktorí sem prídu, benzín, preplácali nejaké veci, aby sme mohli v podstate fungovať nezávisle od školy. A úplne super by bolo, ak by sa tento projekt dostal aj do miestnej žiarskej televízie. To by bolo úplne super, ak by sa to skutočne stalo. Takže rozmýšľaš o tom, že tento projekt budeš realizovať aj vo voľnom čase? Už ho realizujem vo voľnom čase, takže áno. A ako vyzerá tvoj voľný čas, čomu sa venuješ? Voľný čas. Divadlo, saxofón, momentálne som začal chodiť na doučka z réžie, takisto rád čítam knihy, rád píšem, obrovský kus môjho voľného času uberá YouTube a v podstate svoj voľný čas by som charakterizoval asi tak, že svoj voľný čas nevnímam ako voľný čas. Vnímam ho ako určitú prácu, ktorá ma baví. Čo
Čo sa týka projektov, ktorý projekt sa ti najviac páčil, alebo ktoré natáčanie bolo pre teba najlepšie a nejakú vtipnú príhodu nám môžeš k tomu povedať? Toto, fúha, keď tam nad tým rozmýšľam, tak keď sme robili prvého Jeffa Killera, čo bol v podstate aj môj taký prvý výstup ako youtubera, tak tam sme sa narehotali, ale to boli väčšinou iba také brepty, čo už potom prišlo z mojej hlavy taký celovečerný projekt na film, iba že ako si sa to nestihlo minulý rok ešte dokopať, tak sme natáčali zrovna v týchto priestoroch a úplne super bolo, že z trojstranového scenára sa zrazu stala polstránka. Hej, a natáčali sme to asi na 13 krát. Jednu scénu. Jednu scénu na 13 krát, to bolo tiež úžasné. A čo taký rozhovor, napríklad Adam Ďurica, Eva Mázíková? Vidíš? Ešte nehovoríš, Domča. Tak natáčanie rozhovoru s Adamom Ďuricom bolo veľmi pestré. Natáčali sme ho tuto s Domčou a už sa rozprávame a zrazu len počujeme húkot. Zrazu počujeme známy hlas, že asi Eva Mázíková ide. A ona prišla ako veľká voda, že Adamko môj, ahoj, poď sem, poď na moju hru. Cez to mi stihla skopnúť mikrofón, na ktorý som ju nahrával. Dobre. Potom odišla vedľa, tam sa už potichu rozprávala, už sme aj my s Adamom skončili. A ideme za ňou, že sa chceme odfotiť a Domča mi povedal, že Tomino, ale hovoríš ty. Dobre, tak zapomínam, že pani Mázíková, že môžeme vás poprosiť o také jedno selfie, o takú svojku? A ona, dobre môj zlatý, ale nechceš ma tam vidieť nahu? Tak to sú také úsmevné príhody. Alebo ešte, keď sme natáčali Big Air, prvýkrát reportáž, tak Domča mala veľmi dobrú náladu a pozerala sa do kamery a jednoducho stále sa smiala. A povedal som jej, Domča, sprav vážnu tvár. Tak posledná, že sme to natáčali a že pre webžiar.sk Dominika Holicová. Chodíš v piatok zresetovať hlavu aj niekde do klubov s kamarátmi? Nie je poriadne s kým a naši by ma nepustili. Mám doma taký menší totalitný režim. Tak potom čo robívaš doma? Doma. Čítam, píšem a keď nepíšem, nečítam, nejem, tak spím. A samozrejme, keďže nehovoríme len o voľnom čase, tak koľkokrát po škole človek príde domov a učí sa. Takže aj učenie žerie obrovský kus času. Čomu sa chceš venovať po ukončení strednej školy? Rozmýšľam nad filmovou réžiou a ak by nevyšla filmová réžia, tak by som chcel skúsiť herectvo. A čo tvoje priority? Čo je u teba na prvom mieste? Čiže na prvom mieste sú pre mňa rodina a kamaráti. Rodina kvôli tomu, že ma vo všetkom podporuje aj v tomto bláznivom projekte s názvom Game Gauč a takisto ma podporujú aj v mojej youtuberskej činnosti a kamaráti kvôli tomu, že sú ochotní mi s týmito projektami pomáhať. Si teda vzorný študent alebo sa učíš len na hodiny, ktoré ťa bavia? Učím sa na všetky hodiny, ale neučím sa pravidelne. Čiže väčšinou mám taký systém, že sa učím nárazovo. Ale z hodín, ktoré ma bavia, tak to je biológia, z časti aj chémia. Samozrejme občianská náuka, kde teraz preberáme sociológiu, predtým sme mali psychológiu, čiže to bolo také celkom zaujímavé. A čo sa týka ešte ďalších predmetov, tak slovenský jazyk, konkrétne literatúra. Ja by som typla dejepis ako tvoj najobľúbenejší. Áno, dejepis je tiež jeden z takých obľúbenejších predmetov a samozrejme ruský jazyk. Teraz nám povedz svojho najobľúbenejšieho profesora a prečo práve on? Alebo respektíve profesorku. Toto je ťažká otázka, ale podľa mňa je ňou naša triedna pani profesorka Srnková. Je to skvelý človek a výborný profesor a hodiny s ňou sú za každým veľmi príjemné, veľmi pozitívne. Čo ste ticho? Začína sa báť. Teraz sa te spýtam takú pikantnejšiu otázku. Máš priateľku? Priateľku nemám, som momentálne single. A máš aj nejaké tipy, triky, ako zbaliť ženu? Preboha.
Alebo čo by si poradil našim divákom? Fú, to je veľmi dobrá otázka, na ktorú bohužiaľ neviem odpovedať. Pretože momentálne to nejako neriešim a ani ako si nemám momentálne na škole záujem riešiť. Momentálne sú pre mňa prioritné škola a moje projekty. Ak by si dostal ponuku účinkovať v projekte, napríklad, kde by si musel tancovať, šiel by si do toho? Kde by som musel tancovať, vyložene musel. No, vyložene musel. Tak bola by to výzva, ale dal by som sa na to. Na hociaký tanec. Vieš, čo predvádzal v Paríži toho fanúšika futbalového, to bol dobrý tanec. Stále vyťažuješ ten Paríž, Zuzka. Nechceš nám to predviesť? Nie, v žiadnom prípade. Ale mohol by si, aby som si to zopakoval. Nie, na to ma nezlomíte. No tak, no. A akú úlohu v nejakom filme by si chcel zahrať, alebo ktorý známy film by bol pre teba taký, že by si v ňom chcel účinkovať? Rozhodne by som chcel si zahrať niekedy nejakého fakt, že Mila kráľa. nie. Proste nejakú totálne zlú postavu, ktorá je úplne skazená. Nejak ma to ťahá tam do tých temných končín. Alebo potom by som si chcel zahrať... ani neviem. Skutočne veľmi ťažká otázka. Kriminálka, romantika. Rozhodne niečo také ťažšie, kriminálka, taký kriminálny thriller by bol fajn. A čo sa týka filmov, v ktorých by som chcel hrať, tak zo slovenských asi Tisícročná včela alebo Červené víno. Áno, sú to staré filmy, ale podľa mňa sú to jedny z najlepších filmov, aké slovenská produkcia vyprodukovala. A zo zahraničných Krstný otec. Neznáme film. Rád varíš? Môj vzťah k vareniu je čisto z núdze. Koľkokrát, keď prídem domov, tak jednoducho som hladný, mamina ešte nie je doma z roboty a otco zvykne chodiť na poobedné, tak si niečo doma okuchtím. Ale fakt to sú iba také jednoduché praženica, nejaké volské oko, bifonky. Ale už som pokročil, čaj mi už nezvykne prihorieť. A čo patrí k tvojim obľúbeným jedlám? Obľúbené jedlá. Pizza a alžírska omáčka na cestoviny. Vieš to aj pripraviť? Alžírsku viem pripraviť a pizza, na to idem radšej do nejakej reštaurácie. Počuli sme, že si výborný vodič. Tak mohol by si našim divákom približiť, ako to vlastne v tej autoškole funguje. Chlapci a dievčatá, dámy a páni, tí z vás, ktorí si chcete robiť vodičák. V autoškole to funguje asi tak, že najprv máte teóriu a na tej teórii vám taký ujo bude rozprávať všetky predpisy, bude vám ich vysvetľovať. Na tých hodinách, prosím vás, nespíte a dávajte skutočne dobrý pozor, pretože sa vám to potom zíde v premávke, keď to budete uplatňovať v praxi. A hlavne si v premávke všímajte značky. Takže to by bolo k môjmu takému šoférovaniu. A nejaká zaujímavá príhoda z autoškoly nenabúral si niekde, alebo niečo tak podobné? Nabúrať som nenabúral, ale neviem, či je to vhodné hovoriť práve v tejto talk show. Ale inštruktor, išli sme na motorke, mali sme komunikátor a už ideme po takej skupinke dievčat a zrazu ma len poklepe po prilbe a povie: hej Domino, kúkaj na tie dievčatá, otočíme to. Tak sme to ešte 2 razy takto otočili. A tie dievčatá potom sme nás pozerali, že čo iba hrabe. A čo tvoj nejaký vtipný zážitok z detstva? Bol si skôr kľudnejší, alebo si rád robil zle, vyvádzal? Ja som patril k tým deckám, ktoré nemali veľa kamarátov, ani tu teraz nemám veľa kamarátov. A nejako som bol také dobré, poslušné dieťa. Akurát som rád strihal elektrické káble, ktoré boli zapojené v sieti. Takže hovorí, že rodičia majú z teba radosť. Majú radosť. Tešili sa z toho, že majú elektrikára. Áno, z elektrikára sa veľmi tešili. No a nakoniec pôjde na filmovú režiu, hej? Áno, paradox. Ako pôvodne som chcel ísť na medicínu, ale keď vidím, aká je chémia ťažká, tak netrúfam si ísť na tento odbor. Tak by sme chceli poďakovať Dominikovi, že bol ochotný spraviť s nami rozhovor, keď nám to dalo veľmi veľa času ho presvedčiť, pretože ako šéf-redaktor bol veľmi tvrdohlavý. A hamblivý.
Tak ti teda ďakujeme, že si prišiel a Ja ďakujem za zhovievavé otázky. tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Dnes by sme vám ako druhého hostia chceli privítať pani profesorku Golášovu, ktorá je predsedničkou Žiackej školskej rady. Vítajte, pani profesorka. Ďakujem, dobrý deň. A teda najprv si pozrieme malú ego sprchu, ktorú sme nakrútili. Oha, dobre. Tak pani profesorka Golášová, nejaké tie pozitíva, tak je mladá, kreatívna, určite má nejaké nové nápady na jej hodiny, keďže iba teraz nedávno doštudovala. A nejaké tie záporné stránky, tak to neviem, nezistil som ešte také. Tak ja naplno súhlasím so svojím kolegom, takže tiež si myslím to isté, aj o tých záporoch a o tých kladoch. Je dobrá, má plno pozitívnych nápadov, sú dobré hodiny, ale mal som s ňou iba 1 hodinu, takže... No, tak, profesorka Golášová. Tak máme s ňou iba 1 hodinu za týždeň, ale je to pohode, akože je milá. No, tak... Mohla by nám prestať už vykať, mohla by nám začať týkať, podľa mňa. Teda aspoň našej triede, alebo teda mňa to vadí, lebo tak príde mi, že celkom mladá na to. Dobre, pani profesorka, tak čo hovoríte na odpovede žiakov? Tak áno, je pravda, že som ako mladá učiteľka, vlastne toto je môj prvý rok, čo učím na škole, normálne nejakej štátnej, nie jazykovej, takže určite aj tie predmety sú trochu iné, ako keď človek učí dokola len gramatiku, ako väčšinou v jazykových školách. Umenie kultúra je predmet, ktorý učím väčšinu, vlastne skoro každú triedu, okrem maturantov a nižšieho 8-ročného stupňa. A viem, že žiakov reália a kultúra väčšinou až tak nezaujíma, ako skôr sú nadšení tou gramatikou, nadšení. Tým pádom viem, že je to ťažké zaujať niekedy, no a pozitíva, tak áno, som mladá, teda som rada, že to bolo pozitívum a že niektorí žiaci to takto hodnotili. No a čo sa týka toho vykania, tak áno, vykám všetkým, ktorých učím. Neviem, som tak naučená a ja keď som sem chodila do školy, tak bolo niekoľko vyučujúcich, čo nám vykalo a prišlo mi to také prirodzené. Na vysokej škole tiež stále vám bude niekto vykať, aj vy všetkým, ako aj tu, takže som nejako nerozmýšľala nad tým, že by som vôbec mala týkať niekomu. Takže hovorili ste, že ste boli študentka, teda študovali ste na tomto gymnáziu. Aká ste boli ako študentka? Tak ja som patrila skôr medzi tých aktívnych žiakov. Už vtedy fungovala žiacka školská rada, kde som bola vlastne ako predsedkyňa. Mala som výhodu v tom, že v ročníkoch boli naozaj aktívni ľudia aj ostatní. Snažili sme sa pre túto školu robiť viac tých mimoškolských aktivít, buď nejaké športové súťaže, alebo kultúrne, alebo možno sme spravili aj o jeden ples v roku navyše. Sme sa snažili spraviť taký jarný typ plesu. No. Keď boli možnosti, tak sme sa naozaj snažili priniesť niečo nové, len zase nebolo to ešte až také, ako možno teraz by to mohlo byť. Teraz je tých možností viacej. No a čo sa týka štúdia, tak nebola som čistá jednotkárka, mala som občas aj nejaké dvojky, chodila som do športovej triedy, mali sme tu takú triedu, že 7 hodín telesné sme mali do týždňa, ale bolo to fajn akože. Veľmi pozitívne spomínam na obdobie na tejto škole. Tak keď už spomínate, že ste chodili do tej športovej triedy, tak aký je váš obľúbený šport? Ja mám rada kolektívne športy, hrávali sme najmä volejbal a venovali sme sa mu. Ale teraz v súčasnosti, no, ak ideme si niečo zahrať, tak na volejbal sa väčšinou nenazbiera taký počet ľudí, tak skôr asi si zahráme tenis, kde už stačí vám iba jeden súper, alebo potom také klasické, že buď koliskové korčule, bicykel. Behanie nemám rada, takže to ani veľmi nie. Potom sa človek cíti skôr ako otrok, ako keby si to mal užiť. No a potom, neviem, turistika, to je už taký rekreačný typ športu tiež. Máte aj nejaké zaujímavé zážitky zo školských hlavíc? Zo školských hlavíc? Ani tak nie, ako skôr my sme boli trieda, čo sme chodili naozaj veľa na akcie, akože sami sme si organizovali chaty, alebo sme chodili na stanovačky, chodili sme veľa na rôzne piatkové akcie, takže my sme skôr žili takým spôsobom, že sme sa
neustále stmelovali a mali sme nejaký team building, takže my máme skôr takéto zážitky. Ale zo školských hlavíc, neviem, tak tiež si pamätám vyučujúcich, s ktorými bola sranda, možno aj takých viac konzervatívnych, ale akože fajn. Aj sa nám pochválite s nejakým zážitkom, nejakým vtipným? Alebo... Vtipný zážitok zo strednej školy? Taký, čo si pamätám. My sme mali veľa hodín telesnej s pani profesorkou Mesarošovou. Vlastne ona už teraz neučí tú telesnú, ale naozaj sme ju všetky baby mali veľmi radi. A pamätám sa, že ako si z nás robila srandu, keď sme napríklad robili gymnastiku, ale my sme to vôbec nebrali osobne, lebo ona bola naozaj výborná gymnastka, vyhrala niekoľko súťaží a vždy, keď nám niečo chcela ukázať, tak nás 17-ročné schovala asi možno už aj ako 60-ročná do vrecka, takže na to sme sa neskutočne bavili. Ako nám niekedy prirovnala naše kreácie, ale inak ani tak neviem povedať nejaký taký špecifický zážitok. Naozaj, že ťažko. No. Čím ste chceli byť ako malé dievčatko? Ako ste sa vlastne aj dopracovali k tejto profesii? Ja som vždy vedela, že by som chcela študovať jazyky a zaoberať sa nimi. Takže som rozmýšľala nad tým, že by som šla možno niečo s medzinárodnými vzťahmi, ale keďže toto využitie neskôr si myslím nie je až také všestranné, tak som si povedala, že pôjdem skôr študovať ten preklad, tlmočenie. Našťastie som sa teda aj dostala, no a skúsila som pracovať už aj v nejakej firme a potom si vravím, že dosť je to stresové povolanie a možno by som mohla skúsiť niečo, čo by ma viac naplňalo. Tak prišla možnosť ísť na gymnázium, tak som prišla sem a som tu vlastne prvý rok, tak sa aj ja učím, ako je najlepšie učiť a vlastne vždy som chcela pracovať s ľuďmi, takže možno, že mi to aj vyšlo podľa plánu. A chcela som byť letuška, keď som bola malá. No, chcela som byť letuška, ale keď som už letela lietadlom párkrát, tak si vravím, že to by bolo také stereotypné asi, takže som rada, že nie som letuška. A čo vás tak uchvátilo na tomto povolaní? Tak mne sa páči, že pracujem so staršími žiakmi a žiačkami, že naozaj nie som na základnej škole, pretože by som asi nevedela pracovať s týmito mladšími. Toto je aj tá veková kategória, je tak bližšie akože ku mne, není medzi nami až taký vekový rozdiel veľký, že ešte to beriem tak s nadhľadom celkom nejaké situácie, že si to viem tak predstaviť, že asi prečo sa niekto neučil, keď bol nejaký žiarsky jarmok a zrazu pondelok nikto nič nevie, alebo podobné situácie. Takže páči sa mi, že môžem pracovať s ľuďmi, je tu veľa kreatívnych ľudí, no a učím sa stále. A ja sama na sebe a na svojich hodinách. A čo sa najviac zmenilo na škole, odkedy ste odišli? Tak, čo sa týka napríklad učiteľského zboru, tak veľa sa toho nezmenilo. Skoro všetci sú tu stáli, možno nejakých 5 ľudí obmena. Takže to nerátam veľmi ako zmenu. Pani riaditeľka je stále tá istá, čo je teda veľké plus pre našu školu, lebo naozaj sa stará o školu príkladne. No a vybavenie išlo veľmi hore. Vidno, že naozaj sa zapája škola do rôznych projektov a podobne. No a keď sa tak pozriem na žiakov, tak sa mi zdalo, že my sme boli takí možno viacej, ako by som povedala, že možno, že tie triedy boli tak viac zohraté, sa mi zdá. A možno, že to je len taký pohľad zo strany učiteľa. Že sme boli takí kolektívnejší ako ročník, sme sa celkom tak akože bavili spolu a aj sme sa snažili tiež akože z vlastnej iniciatívy niečo tvoriť a to asi taká zmena možno. No ale ťažko povedať, lebo zase aj ona si to mohli myslieť. Takže. A čo sa týka výučby, máte nejaký vzor, podľa ktorého vlastne učíte, alebo je to všetko váš nápad? Tak ja učím 3 predmety. Jedno je umenie kultúra, ktoré patrí medzi predmety, kde sa ťažko zaujme žiak, najmä napríklad tie ročníky 1., 2., lebo oni si to ešte tak neuvedomujú, že tie reálie sú užitočné. Tí tretiaci už sú takí zobudení, že sa snažia na tých hodinách naozaj aj niečo naučiť a dávajú pozor, dá sa s nimi už aj komunikovať. Takže umenie kultúra, no tam sa učím stále, lebo ja som takýto predmet na gymnáziu nemala. Takže nemám nejaký vzor, ako by to malo vyzerať. No a potom ohľadom konverzácií to ma učila pani riaditeľka ešte v maturitnom ročníku, takže mám presne obraz, ako by to malo vyzerať a s čím som bola spokojná. Takže dá sa povedať, že ona bola jedným z mojich vzorov.
No a potom ohľadom gramatiky mne sa vystriedalo strašne veľa vyučujúcich na jazyku. Mala som angličtinu tu. No a keďže ma učili vyučujúci cudzích jazykov aj na vysokej škole, tak si snažím vybrať z každého niečo to dobré. Tak mám také 3 vyučujúce, taký vzor, že nejaký mix z toho spraviť. Takže najlepšie sa mi učia aj tieto jazyky, že konverzácie a gramatika, lebo to aj viem, čo mám naučiť tých žiakov dobre a ako je to najlepšie aj pre žiaka, lebo sama som bola žiačkou. A tá kultúra, umenie, tak tam sa učím naozaj, z hodiny na hodinu sa snažím nejako zlepšovať. Tak však aj vás učím, tak viete, no, že o čom je ten predmet. A aké máte taktiky pri vytváraní písomiek? Taktiky, no podľa toho zase na čom, lebo napríklad gramatika a konverzácie, tam je môjim hlavným cieľom, aby deti, alebo teda žiaci si zvýšili ten počet slov, ktorý poznajú, aby naozaj mali bohatšiu slovnú zásobu. Snažím sa zamerať najmä aj na tie gramatické cvičenia. Keď je príležitosť, tak si spravím z triedy 2 skupiny, s jednou sa rozprávame, druhá zatiaľ píše nejaké cvičenia, potom sa vymeníme, lebo toho priestoru na konverzáciu je málo. No umenie, kultúra, tak lepšie ako len čítať z knihy je potom aj ukázať následne nejakú tú pamiatku alebo nejakú vec, o ktorej sa rozprávame, takže sa snažím na každej hodine mať aspoň nejaké krátke video, ktoré by si mohli decka pozrieť, napríklad ako to naozaj vyzerá v tom parlamente v Londýne, alebo aké sú pamiatky v Amerike a tak. Takže snažím sa aj tak, nech aj niečo vidia okrem tých písmenok, že nech sú tam aj nejaké také poznatky, že aha, tak toto je taká katedrála a toto je taký kostol a aspoň toto. A čo písomky, ako dlho to trvá, kým opravíte nejakú jednu triedu? Takže písomky sú taká vec, ktorá nepatrí medzi moje hobby, opravovanie písomiek. No už je to lepšie, už som v tom taká zbehlejšia, ale testy nemám rada opravovať, ale zvládnem to za každým, lebo musím. Toto je na tej pozícii učiteľa to, že vy sa musíte pripraviť na každú hodinu, lebo keď sa nepripravíte, tak si to tých 30 ľudí všimne, ale keď je to opačne, keď ste žiak, tak keď sa jeden z 30 nenaučí, tak to nie je až taký problém, lebo to si ten vyučujúci až tak nevšimne, takže som prišla na to, že naozaj byť učiteľom je zodpovedná záležitosť, na každú hodinu sa treba pripraviť. No a opravovanie to je také diskutabilné znova, že podľa toho, ktorý predmet, tak napríklad slohy, to trvá aj celý víkend, keď človek potrebuje opraviť. Testy to trvá tak jeden deň, celá trieda, no celé po obede, akože nie celý deň. No a to umenie, kultúra, tak podľa toho, že či dám otázky kružkovacie, alebo či sa musia rozpísať žiaci, to je také individuálne. Tak zatiaľ sme sa rozprávali len o školskom prostredí. Ako trávite vlastne prázdniny? Prázdniny som ešte ako učiteľka nemala, ak myslíte letné. No. Takže ešte ma to len čaká, ale myslím si, že to bude porovnateľné s tým, keď je človek na vysokej škole a má pauzu medzi tým letným a zimným semestrom. No tak asi nejaký ten relax by bol fajn. No a potom máme záhradu, máme dom, máme kopu príležitostí, čo človek môže robiť, takže väčšinou nejaký ten šport, potom priatelia, rodina, povinnosti a stále dokola. Také klasické, no veľa necestujem, bohužiaľ zatiaľ, no a možno, že to raz príde, tak budem možno cestovať. Tak keď už je reč o tých prázdninách, tak vlastne blížia sa jarné prázdniny, tak nám aj prezradíte, čo máte v pláne, či tu bude taký relax. No, tak čo by som také mohla robiť? Tak blíži sa nám svadba, takže budem určite pripravovať tieto záverečné prípravy, čo sú, že dotváranie pozvánok, alebo nejaká výzdoba, alebo možno nejaké špecifické veci, čo ešte treba podokončovať. Takže si skôr toto, potom asi pôjdeme možno na nejaký výlet, niekam sa prejsť. Budem si robiť prípravy do školy, akože do vašej školy, lebo ja sa musím pripravovať na každú hodinu, ešte nie som taká zabehnutá, ako keď niekto učí 10 rokov. No a ten týždeň sa veľmi rýchlo minie, takže myslím si, že každý deň bude nabitý od rána do večera. Tak spomínali ste, že máte dom, máte aj nejaké domáce zviera? Áno, máme psíky, máme 2 jazvečíky, jedno je momentálne polročné, volá sa Heda a druhý je už taký senior, volá sa Koro, takže chodíme spolu veľa akože dohovor, lebo oni sú ako polovníci, takže so mnou síce nepolujú, ale majú tie sklony, takže keď si ich náhodou pustím v hore, tak na nich čakám aj 1,5 hodiny niekedy, takže už to veľmi nerobím.
Takže venujem sa najmä tomu, no a potom mačku už nemáme, lebo mačka bola, ale potom prišiel polovnícky pes, takže bohužiaľ. No a inak máme, klasika, dedina a tak, lebo ja som zo Žarnovice a to je taká dedinskejšia časť, kde bývam, takže asi tak. No, maznáčik domáci, no naše psíky, jedine. A čo jedlo varíte rada? No, varím rada, keď to nemusí byť často. Takže raz za týždeň je to fajn. Ale neteším sa veľmi na obdobie, keď budem musieť variť každý deň. Takže asi taký je môj vzťah k vareniu. Ako viem variť, aj uvarím. Keď to nie je často, tak je to dobré, ale keď je to často, tak už ma to až tak nenaplňa pozitívnou energiou. A čo varíte najradšej? Najradšej? Tak ja mám najradšej asi také zaujímavé veci typu, že moja sestra je vegetariánka, takže trošku je tá strava obohatená aj o nejaké špeciálne šaláty alebo o nejaké možno ingrediencie, ktoré sa nevyskytujú v klasickej domácnosti na Slovensku, takže rada varím najmä polievky, možno za to, že som gulášová, neviem. No a to je asi taká moja špecialita, potom rada robím aj šaláty, ale s tým mesom to tak ako väčšinou to isté dokola, s tom ešte nie som taká kreatívna, takže meso len upiecť alebo vysmažiť, to je celé. A ktorú kuchyňu obľúbujete najviac? Ktorú kuchyňu? Ja to asi nemám takto rozdelené, no. Neviem povedať. Tak občas, keď ideme do čínskej reštaurácii, tak to nie je zlé, ale doma čínu vôbec nepripravujem. Skôr som taká, že čo sa mi páči, spravím raz to, potom spravím to, ale naozaj nemám vybraté, že čo, ktorá kuchyňa. Ale tá slovenská nie je zlá, len potom sa veľa odráža aj na hmotnosti človeka, takže s tým opatrne. Tak chceli by ste nám sa pochváliť, že čo ten prsteň v ruke. Ako to tu mám? Neviem, fakt. Že, či je to prsteň? Áno. Že čo je to za prsteň? Áno. Aha. Tak to nie je až taká zlá otázka. Fakt ste sa ma chceli toto opýtať? Či to ste si teraz vymysleli? Nie. Nie, tak ako, že ten prsteň nie je to, že som zasnúbená. To je snubný prsteň. Takže chystáte aj svadbu? áno, chystáme svadbu, tak je to dosť aktuálne v poslednej dobe. Takže asi to vari ste si všimli, ten prsteň. No tak všimni. Hej, teraz? Nie, už predtým. Už predtým, no. Dievčatá si všímajú takéto veci, to je pravda. Áno. Takže som zasnúbená, chystáme svadbu, takže preto mám ten prstienok. Inak prstienky nenosím, tak áno, je to vidno. A kedy ste sa pýtali? Koncom apríla tohto roka. Tak to už za chvíľu. No áno, to už trošku viac ako 2 mesiace, tak už sa to blíži. Tak vám teda gratulujeme k svadbe, pani profesorka. Ďakujeme, ďakujem. A ďakujem za pozvanie. Nemáte za čo, aj my ďakujeme za to, že ste boli ochotná prísť. Tak, dúfam, že sa vám to rozbehne, tento váš projekt. Dobre. Prepáč, profesionálna deformácia. Takže chcela by som privítať nášho posledného hostia. Je to herec a režisér Milo Král, takže vítajte. Díky. Dobrý deň. No tak začneme teda s rozhovorom. Ako jeden z najznámejších hercov na Slovensku musíte mať nabitý program. Ako si to plánujete, čomu dávate prednosť? Ja som sa našťastie už prepracoval k tomu po dlhých rokoch, že som v podstate pánom svojho času, čo je veľmi super, alebo sa snažím byť. Čiže už tie veci mám vo svojich rukách. Nie som ničí zamestnanec, čo mi robí veľkú radosť. Takže tie veci si vyberám a skladám, ako v podstate chcem. A samozrejme musím sa uživiť, to je taký nepríjemný fakt, ktorý musím akceptovať. Takže to prispôsobujem nejak tomu, takže toho času mám teraz už viac, toho som si povedal po minulom roku, ktorý bol teda fakt akože časovo vyčerpávajúci, že treba spomaliť. Tak.
Tak čomu sa venujete napríklad vo voľnom čase? Voľný čas sa mi nejak prekrýva s tým pracovným, takže nemám to nejako oddelené, že by som chodil teraz 8 hodín do práce a potom mal voľno a tak ďalej. Čiže vo voľnom čase napríklad chodím s kapelou po rôznych mestách Slovenska, máme nejaké koncertíky, naposledy včera v Prešove a zajtra sme v Poprade a to je také príjemné trávenie času, pre mňa je to relax a vybitie energie, je to úplne super. A našťastie, teda neviem, za nejakých zvláštnych okolností sa nám dostáva späť aj celkom pozitívna odozva a energie, čo je dobré. A hrávate aj nejaký šport? No, akože jasné, tak tenis, plávanie, lyžovanie, čo si veľmi pri týchto krutých zimách neužijeme, ale to občas sa pritrafí. Takže toto áno, športujem rád a nerad prehrávam. Veľmi nerad prehral. Keď som kedysi hrával ping-pong, tak vždycky po nejakom prehratom sete, alebo čo letela raketa na druhú stranu a kamaráti už boli našťastie vycvičení, že vedeli, že to príde a boli pripravení na to uhnúť. Myslím, že nikoho som nejak nezranil. A to už ma prešlo, snažím sa kontrolovať v tých veciach. Máte nejaký vtipný zážitok? Vtipný zážitok? Toho som sa najviac bál. Vtipný zážitok. No neviem, napríklad ako aj včera bol celkom vtipný ten koncert, ale neviem, či to rovnako chápeme slovo vtipnosť. Takže pre mňa bolo vtipné, že keď si v podstate robím z toho celého srandu a podsúvam divákom negatívne hodnotenia toho, čo práve počuli a videli, tak ma celkom vtipné mi prišlo, že so mnou súhlasilo taký hľúčik babičiek v rohu, tak bolo to fajn. Už na začiatku, keď som povedal, že ako začal som tým, že ako sa mám a že dobre, že už ma teda nestiehajú na toho hezovna a duševne som priam pookrial, čo sa s fyzickým prejavom nedá porovnať, tak oni tiež so mnou súhlasili, že no, je to strašné, ako sa ten halada zmenil. Takže to mi spôsobuje niekedy veľkú radosť a považujem to za vtipné. Spomínali ste teda tú rolu Erika Haladu, hráte radšej tie kladné alebo záporné role? No to je tak netradičná otázka ako svinia. Ani neviem, ono totiž to... Dobré role sa nedajú takto zaškatulkovať, či sú kladné alebo záporné. Dobré role sú charakterové role. A ono to potom sa blíži viac k životu, lebo my nie sme kladní, záporní, my sme aj, my sme všelijakí. A dá sa to hodnotiť spätne podľa nejakých našich činov, určite nie podľa slov. Takže ja hrám rád charakterové role, keď tam je čo hrať. No, zase hrať nejaké telenovele, kde to je tak pekne rozdelené na tie kladné a záporné, aby sme nemiatli diváka nejakým spochybňovaním alebo relativizovaním, irónia tam už vôbec nepatrí, proste to musí byť jasne pomenované tie veci, čo je čierne, čo je biele, tak v tomto prípade nezávidím kladným hrdinom. Chudák Loj musí ťahať 7 sérií, furt byť dobrý a nejak inak, no však to je strašné. Tak našťastie toto ma obišlo. Ja keď neviem, čo ten slovenský hokejista, ktorého zrejme od apríla bude hrať pre Novu, či bude nejaký klaďac, ale myslím, že ani nie. Tak. A čo vás motivovalo, že ste sa vybrali teda na dráhu herca? Ja ani neviem, ale viem, že už vlastne na začiatku Gimpla, prvý ročník, keď sme mali nahlásiť nejakú našu víziu, že na akú vysokú školu by sme chceli ísť, tak som povedal Vlšemu a herectvo. A fakt neviem, že kde sa to vzalo. Možno, čo som pozeral nejaký televízor, lebo však divadlo na dedinku i hráč nepáchol, tuším, ani raz, ja si dobre pamätám. A tak asi len z tej telky, že ma fascinovali niektoré tie veci a filmy a tak. Tak možno keď ma mama pristihla si skúšať nejaký biely plášť, tak tížko odišla z detskej izby s tým, že on chce byť doktor. Zrejme som pozeral ako nemocnicu na okraji mesta a hral som sa na doktora, ale v podstate ma zaujímalo to herectvo. Tak nejak tak to vzniklo, neviem. Viem, že som robil také čudné veci, akože organizoval kamarátov a nacvičoval s nimi nejaké kvázi predstavenie, nejakú rozprávku na dvore školskom. Ale teraz neviem, či ma na tom lákalo to, že si zahráme nejaké divadlo
ako to, že sme za to vyberali 1 korunu vstupné. A mal som pred sebou chuť, teda nejakú víziu zisku, neviem, ale každopádne som to skúšal už takto. A privedla ma k tomu v podstate mama, ktorá ma obsadila, ona tam nacvičovala nejaké s deckami, nejaké ochotnícke divadlo a tuším Mikuláša som hral prvýkrát, to bola nejaká prvá rola a viem, že tam bola nejaká scéna, kde okolo mňa chodili, no neviem, či to boli snehulienky, alebo súdičky, alebo len hrali nejakých sobov, tie dievčatá, ale baby takto do kruhu. A to sa mi na tom herstve veľmi zapáčilo. Pochádzate teda z Hráča, aké máte spomienky na túto dedinu? Akože ja celkovo mám spomienky veľmi chabé, naozaj, že neviem, čím to je, či tým, že nahádzujem do toho svojho softvéru alebo hardvéru, teraz neviem rýchlo to zadeliť, kopec iných textov a vecí, tak mi to nejak vytláča tie zážitky a spomienky, takže akože pamätám si dosť málo. Ale pamätám si napríklad, že to bola taká milá dedinka, keďže som nepoznal inú, tak môže byť milá a strašná zároveň. A viem, že som čakával na svojich kamarátov, katolíkov, kým sa vrátia z kostola v nedeľu a na tom sobi 20 chodilo do kruhu a čakali ho. To bolo také zvláštne, to bolo učiteľské dieťa v tej dedine asi jediné, tak boli to zvláštne časy. A bol ešte socializmus, sa pamätám, keď prišla z tábora zo Sovietskeho zväzu, akože detského tábora, nie z Gulagu, naša kamarátka, susedka. A tá nám rozprávala, že ľudia, že tam je bieda, akože tam sa pozerali, že čo to máte, že pančuchy, že to nevideli, že tam boli z osady, nemajú žiadnu ani elektrinu a tak, že tam dávali jedlo, že tam je bieda. My sme mali tak vymleté mozgy ako decka, že sme im vraveli, že to je úplná kravina, povede si ty bola, že v Sovietskom zväze je nádherne, tam je raj, nie, nič také sa tam nedeje. Tak sme boli sprostí a vymletí. Tak, ktoré spomienky sú práve napríklad také výnimočné? No napríklad toto je veľmi výnimočná spomienka, ako sa dá vlastne ľahko manipulovať s ľudským vedomím a schopnosťou triediť si veci. A preto neznášam všetky tie znaky, ktoré vlastne to znamenajú, alebo ktoré vidím v tej spoločnosti, že sa týmto smerom uberajú. Napríklad, keď nám ako nejakým spolupracovníkom RTVS dajú podpísať nejaký papier. Nie len to, že ten Nikodín tam potom akože bez problémov moderuje nejaké smerácké aktivity, ale že z ničoho nič príde tej STV ako vhodné reprízovať Milujem Slovensko, napríklad, čo v živote by neurobili, alebo že zrazu si zapnem rádio a tam počujem o 7:30 v prime time do 9:00 koncert Desmodu s veľkým rozhovorom s kapelou, Desmod je ako sprievodná kapela pri tých mítingoch Smeru, tak ma tak zamrazí a spomeniem si na Orwellovú Farmu zvierat, ako to pekne postupuje, tak sa plíži a som z toho nešťastný. A to mi evokuje tie spomienky z detstva, bohužiaľ. Napríklad, keď bola sviečková demonstrácia, tak išla Angelika, tie najlepšie filmy v tej televízii, a jak to masírovalo tých ľudí. Nech idú do keľu s takýmto správaním sa. No. A vyhovuje vám teda viacej život na dedine, alebo v nejakej rušnej metropole? V rušnej metropole, ktoré našťastie na Slovensku nejak nemáme, ale keď to zoberieme akože našou rušnou metropolou, Bratislava, Košice sa hrdo hlásia k tomuto trendu, tak tam mi život nevyhovuje a radšej utekám odtiaľ do kľudu. Preto som si aj ako po 5 rokoch na Intraku posledne kúpil taký pracovný bytík v Jure a tam je veľmi príjemné, že tam je úplný kľud. Neviem, či je to ten kľud zámerný, z toho ako romantický a pokojne tam tí ľudia žijú, skôr myslím, že je to kľud z núdze, a že to sú v tých developerských častiach vlastne ľudia, ktorí pracujú ako štvanci, to znamená, že všetci vrátane mňa prídu domov večer vyčerpaní a žiadny humbug im nezíde ani na hum. Takže mám rád ten kľud, keď sa o tom rozprávame. Tak hovorí sa, že chlapí si občas potrebujú vyraziť a oddychnúť napríklad na nejakú pánsku jazdu. Ja na pánske jazdy chodím veľmi nerád,
preferujem dámskú spoločnosť. Naozaj takéto tieto pivné, niekde, kde si tí chlapi navzájom plačú do tých politrov, tak to nemusím. Naozaj, fakt, to ne, ja na to nie som. Ani na žiadne nejaké party. Dokonca, kde je viac ako 4 ľudia v nejakom priestore, tak podľa mňa tam končí rozumná debata. A pre mňa to nemá zmysel, že sa to zvrhne na rozprávanie zážitkov, vtipov a blbostí. A ja už ani nie som tolerantný, potom v podstate sa zdvihnem a odídem. Pre mňa je to už veľká spoločnosť. Čo mám problém potom vlastne, keď chodíme s kapelou, lebo my sme 7 plus zvukár je 8. Ale sme rozdelili do aut, tak to je celkom v pohode ešte. Speciálne je náš saxofonista Adam Tojčík, to je, keď spustí, to je zapriehrštie vtipov a to sáčkuje jeden za druhým a už pri treťom neviem, kam by som sa mal schovať. Neviem, kde na to chodí, ale fakt, nepristihol som ho pri tom, že by zopakoval nejaký vtip. On furt hovorí nejaké nové. Neviem, on má nejaké žriedlo tam niekde pri tej Žiline, kde to býva, že tam to niekde raší. Musím sa na to pozrieť, ale je to neuveriteľné, fakt. Klobúk dolu pred ním, ak si to vie zapamätať. No povedzte napríklad nejaký vtip. No to je práve, akože z týchto Adamových vtipov z tohto súdku je málo čo zverejniteľné, ale poviem vám jeden môj obľúbený vtip. Jeden som si horko ťažko zapamätal a držím si ho už roky, aby som ho nezabudol. Neviem, či je vtipný, ale ako komu a ako za akých životných skúseností je braný, tak natoľko je vtipný. To sa mi na ňom práve že páči. Že dvaja manželia, modelová situácia, dajme im, čo ja viem, 7 rokov, nech sme štedri. Po 7 rokoch manželstva si povedia, že ešte by sme mohli nájsť nejakú cestu k sebe aj cez lásku a cez ten telesný kontakt. Skúsme sa ešte po tom dlhom čase nejak pomilovať a uvidíme, že či z toho niečo vzíde alebo nie. Tak sa dohodnú a príde k tomu aktu pohlavnému a trvá to strašne dlho. Každý sa by to nejak tak namáha. Nechce ale spraviť nejaký problém tomu druhému, tak drží. A po nejakom dlhom čase sa tá žena tak súcitne pozrie na toho spoteného chlapa nad ňou, jak sa namáha. A povie mu, tiež už ti nikto nenapadá, tak sa na to vykašli. A tak asi je to vtipné. Hovorím, podľa toho, v akej životnej fáze a s akými skúsenosťami ho počujete. Tak okrem teda režirovania a herectva sa venujete aj hudbe. Čo vás k tomu doviedlo? Neznášal som ten klavír, som fakt, že roztrieskať sekerou. A potom, ak som skončil tú zúšku, tak som sa na neho aj vykašľal na chvíľu. Ale nejak ma to, som k nemu vrátil, začal som si vymýšľať rôzne pesničky a motívy na tom klavíri, linky melodické. Možno preto, že som bol lenivý cvičiť, to neviem, že keďže sa mi nechcelo čítať tie noty, tak som si vymýšľal svoje. Ale každopádne mi to nejak zostalo, tak som si vždycky niekde hral na tom klavíri, tak to bolo aj na VŠMU, že v nejakých tých miestnostiach boli tam klavíre, čo bolo pre mňa super, tak som tam hrával. A začali chodiť za mnou režiséri a hovorili, že vedel by si mi do predstavenia spraviť nejakú muziku a tak sa stalo, že som začal robiť akoby scenickú hudbu do rôznych predstavení a z toho to celé vzniklo, to hranie. Aj tá kapela je vlastne na tom založená, ten náš repertoár je zatiaľ zložený z hudby, ktorú som robil pre rôzne divadelné predstavenia. A časom z toho vlastne ostala už len tá hudba, tie predstavenia išli do derniery, to už má dávno za sebou svoj koniec. Takto oživujeme cez tie koncerty. Ale je to len čistá radosť, ako nemám na to nejaký komerčný cieľ alebo niečo, že by som sa cez to chcel niekde presadiť s nejakými spevákmi ani náhodou. Nie je to kalkul, je to len proste nech sa páči, takáto muzika je a chcete, príďte na koncert, môžete si vypočuť alebo si kúpte CD, to je všetko.
A kto alebo čo je vašou inšpiráciou, keď skladáte piesne? No, keďže to boli väčšinou veci na objednávku k tým predstaveniam, tak termín odovzdania a honorár, to boli základné dve motivácie. Ale je pravda, že sa mi tam občas vľúdi aj nejaká muzička, ktorú si spravím len tak. A toho inšpiráciou asi nejaké životné zážitky, skúsenosti, ale ono je to tak, že to nepríde hneď. To je ako pri tej tvorbe, čo keď robíte scenár alebo tak a vraciate sa do svojho života, že sa odpichnete od nejakého zážitku. Ono to nie je, že vy niečo zažijete a sadnete k tomu, aspoň u mňa to tak nie je, a napíšete nejaký scenár alebo čo. Ale ono je to často po dlhom čase, že to máte nejak v hlave spracované a niekde vzadu uložené, on to niekedy akože vyjde na povrch. Napríklad pri tom filme Koncert, mojom absolventskom, môžete si ho pozrieť na nejaké moje stránke, tam mám viacero vecí zo školy, tak to je tiež založené na nejakom zážitku, ale ktorý bol možno 6 rokov predtým, než ten film vznikol a potom sa zrazu vynoril. Takže s tou muzikou je to tiež tak. Nekonkrétny pocit niekedy tej chvíle, ale sa to nejako spojí. Niečo zažité a niečo v tej chvíli a z toho vznikne nejaká pesnička. Alebo rovnako sa to dá znásilniť, keď naozaj musím to odovzdať. Ja do Šturovcov, keď som robil muziku, tak som mal dohodnutý už termín, že o 8:30 s Luciou Jaškovou herečkou, ktorá mala spievať pieseň Adela, čo je Štúrov taký text. Takže budeme korepetovať. No o 6:30 som nemal ani notu ráno, ešte nič, že sa zobudil, no tak musím niečo spraviť. No poď, tak sa nabudíte na to, že nakoniec niečo vyplú. Takže tak. No. A aké sú vaše plány do budúcnosti? Ja aj plány do budúcnosti. Idem hrať nejakého hokejistu. Do televízie nová. Našťastie v slovenčine, lebo je to slovenská hokejová legenda. To sa celkom teším. A plány do budúcnosti. No však ideme vydať druhé CDčko. Akurát robí brácho na nejakých aranžoch. Zavrieme sa do štúdia snáď v máji. V júni, v júli, v auguste, septembri, októbri to vyjde, takže to je teraz taký základný plán. A ináč, čo znovu mám na režie do nejakého apríla, čo robím nejaké veci pre telku a všetko, nemám nejaké odlé plány. Že by som mal nejaký sen herecký. Akože dabujem aj Maldera z Acto X, ale ono k nemu som ja prišiel ako vedľajší produkt. Hej? Že ja som pôvodne robil ešte dávno, pred nejakými 7 rokmi alebo 6, 5, no to sa mi zlieva. Som robil nejaký hlasový casting, vtedy prišiel seriál Californication a tam hral duchovný ako Henka Moodyho, aj to produkoval ako hlavnú postavu. A na to som ja spravil casting, že som potom daboval aj doteraz, lebo už asi 8. séria dabujem to Californication. A tým pádom mi ten duchovný akoby nejako prirastol k srdcu. K srdcu ani nie, akože a Californication aj k srdcu to mám naozaj rád, ten seriál. A to je asi jediný seriál, ktorý dabujem rád. Ale akože mi prirastol ku mne pre tú telku. A ona sa potom rozhodla, nakúpila 9 sérií tých Aktov X a chcela to predabovať. Samozrejme, tie telky si navzájom konkurujú a málo kedy sa stane, že čo Jojka preberie markizácky dubbing z 90 rokov alebo opačne. Takže sa to rozhodli, že pre nich je zaujímavejšie to celé predabovať, nech sa páči, tak angažovali mňa, lebo som toho duchovného robil v Californication a Heniu Mickevičovu na tú Skáliovú, tak sme spravili 9 sérií. No. Ale tých 9 sérií, keďže to už bola repríza, to tak prešlo niekedy, neviem, kedy to dávali. No a teraz vlastne, ak vznikla nová 10, tak my logicky v tom pokračujeme, ale zrazu je to akoby niečo zaujímavé, čo sa hneď bulvár chytil, že a prečo zrazu po tých sériách? Hovorím, spýtajte sa na to úplne niekoho iného, len mňa. Takže, čo bola vlastne otázka? Takže áno, dabujem aj Maldra a že ako to vzniká, sa do toho nejak moc nevcitujem proste. Ten dubbing sa naučíte praxou. To nepríde nejak samo.
musíte mať na to nejaké dispozície, musí mať ten mikrofón, váš hlas nejakým spôsobom rád a potom tou praxou získate nejaký cvik, ako sa to má robiť, alebo ako je to dobré robiť. No a vy idete podľa toho herca, ktorého vidíte, čo najviac. No. A robí sa to čím ďalej, tým rýchlejšie. Taký vlastne jeden film sa nadabuje v podstate za jeden deň. Už to tiež došlo do tej fázy, takej továrenskej výroby, že je dôležitý čas a nie tá kvalita toho celého. Ale to máte aj v tých seriáloch, to je to isté, hlavne v tých ateliérových. Je to hodne malý trh Slovensko, takže sa tomu to prispôsobuje a ľudia tu nemajú vkus, takže je dosť ľahké opiť rožkom, prečo by tie televízie robili nadprácu. Tak kým budú fungovať tie ateliérové seriály, tak sa to bude robiť týmto štýlom. Pričom trend vo svete je úplne opačný, tie seriály idú do brutálnej až filmovej kvality a tie televízie na tom získavajú nejaký kredit aj tie spoločnosti. Ja sa teším, že to raz príde aj k nám. A vo voľnom čase máte radšej filmy alebo seriály, alebo... Ako sa to vezme, ale filmy si určite pozriem rád. Chodím buď do kina, alebo si to pozerám doma v Juri a tam takú veľkú telku, lebo filmy pozerať na laptope, tak to asi ne. Si sa človek oberá o zážitok, rovnako tak, ako si myslím, že pozerať dabované filmy, to je tiež podobné. Ako ten dubbing je nejaké priblíženie sa k tomu originálu, ale ani zďaleka to nemá šancu dosiahnuť ten originál. Výnimkou môžu byť nejaké brazílsko-mexické telenovely, ktorý ten dubbing môže pomôcť. Ale pri dobrých filmoch asi ťažko. Ani ten zážitok z toho zvuku taký nie, pretože ten medzinárodný pás, ktorý sa zachováva a dáva sa po ten dubbing, je ďaleko chudobnejší ako ten originál zvukový. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem aj, že ste ma zavolali.